Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a toto je video, ktoré som vám slúbila pri videu o kyseline salicylovej, ktoré už by malo byť zverejnené, takže link bude tu alebo v popise videa, je to video zo série ingrediencie. A kyselina salicylová je teda veľmi obľúbená ingrediencia na vyrážky problematickú pleť, aknóznu pleť. A ja už nejaký ten čas, tento nápad mám v hlave veľmi dlho, som rozmýšľala, že spravím videa o pod treatments, ja neviem, ako sa to presne povie po slovensky, myslím si, že nemáme na to ani úplne názov, ale sú to proste také tie géliky, tyčinky, tinktúry, ktoré proste vám majú pomôcť zbaviť vyrážok. Dneska ich tu mám 6 a mám proste zoznam nejakých ďalších, ktoré by som chcela vyskúšať a raz na dnes takto spraviť recenziu, len proste na to, aby ste otestovali spod treatment, potrebujete vyrážky. Nie vždy sa mi ich dostáva dostatočné množstvo, čo sa nesťažujem, vlastne som rada, ale proste je to jednoducho komplikovanejšie, takže vytvoriť, otestovať tie produkty, čo by malo byť, čo je relatívne rýchle, lebo keď už máte tú výražku, tak to jeden, dvakrát otestujete a viete, alebo povedzme to otestujete na dvoch rôznych výražkách a viete, ale musíte dostať tú výražku. Čo teoreticky by sa dalo spraviť, takže prestanem umývať tvár a dostanem výražky, ale neviem, či chcem byť až taká oddaná tomuto blogu a cieľu natočiť videá o spot treatments, takže zase ďalší diel, bude ďalší diel a bude to trvať dlho. Úplne na začiatok by som chcela povedať, že toto je podľa mňa veľmi, veľmi individuálne. Ja vám tu porozprávam, že čo v tom je, ako to fungovalo na mňa, čo si o tom myslím, ale neberte to ako niečo, že keď toto fungovalo, Katke, bude to fungovať aj mne, lebo závisí to od vašej pleti, závisí to od typu výražky. Niektoré z týchto produktov mi fungovali na niektoré typy viac, na niektoré menej. Naozaj to veľmi, veľmi závisí od toho, že aký je to ten typ tej výrážky, aj ako máte pleť celkovo proste, ako reaguje na dané zložky. Čiže je to veľmi individuálne, ale mám tu proste zbierku celkom zaujímavých možností. Možno o niektorých aj neviete, alebo ste nad nimi rozmýšľali, takže si myslím, že to môže byť zaujímavé. Ďalšia vec je, že kedy používa takéto produkty, no samozrejme na výrážky, samozrejme podľa návodu, ale teda v tej rutine je ideálne ich použiť, pokiaľ tam nie je napísané niečo iné. Pri niektorých je tam niečo iné, takže to si povieme, lebo sú také, že iné. A taký proste ten klasický gelik alebo sérum alebo niečo na výrážky, že vyčistíte si pleť, dáte si povedzme toner alebo niečo, potom si prípadne dáte nejaké hydratačné sérum alebo nejaké sérum, povedzme, s niacinamidom alebo niečo na báze vody, to na báze vody a potom si dáte tú tinktúru na výrážky. Až potom idú, čo viem, oleje, krémy, SPF-ko samozrejme a tak. Čiže musíte, vlastne to ide ako keby v jednom kroku s tými sérami na báze vody. Ak by ste chceli vedieť viac o vrstvení kozmetiky, tak mám o tom video, link bude v popise videa tu. Ale proste ide to v tých prvých krokoch stále na báze vody, väčšina z toho je na báze vody, ale aj keď to nie je na báze vody, dala by som to proste v tom kroku. A jedna posledná vec ešte taká všeobecná, keď používate takéto veci, netreba zabúdať aj na zvláčňovanie a hydratáciu, lebo v tom bývajú ingrediencie, ktoré proste to majú stiahnuť, vysušiť, zbaviť vás toho mazu a tak, čo môžu byť vysušujúce a v zásade akože dráždivé a celkovo to môžu zhoršiť, ak zároveň tú pleť aj nehydratujete a tak. Hlavne keď sú v tom kyselní, tak netreba tiež zabúdať na SPF-ko a tak. Proste treba tú pleť aj hydratovať a zvláčňovať, aj keď máte výražky a tak, lebo tak sa môžete dostať do začarovaného kruhu, lebo ona sa bude ešte viac masniť, ešte sa vám viac budú robiť výražky, bude sa masniť preto, lebo je vysušená, dehydrovaná a proste sa snaží chrániť, napríklad oblasť teraz v zime. A vy sa tu budete snažiť čoraz viac vysušiť a proste vlastne bojujete proti tej pleti, nepomáhate jej. Takže aj keď používate nejaké takéto vysušujúce, uzdravujúce veci, treba stále tú pleť aj zvláčňovať a treba ju chrániť SPF-kom. Ok, a to by bolo myslím všetko také z tých všeobecných info a teraz poďme na tie jednotlivé spot treatments. Ako prvý mám tento od Meru Maja, na tento je aj recenzia na blogu. Všetky produkty, ktoré spomeniem, budú v popise videa. Ak by ste si ich chceli kúpiť, tak linky na tie obchody budú na blogu a link na blog je v popise videa. A na toto náhodou je aj recenzia na blogu, takže ten link bude v popise videa. Ak na niektorý z tých produktov je recenzia na blogu, tak to bude v popise videa. A toto je jeden z mojich obľúbených. Naozaj, že funguje a je, že dobrý. Je veľmi dobre nakombinovaný, robí veľa vecí naraz, lebo on má aj
niekde to tu mám niekde vypísané, uvoľňovať upchaté pory a zabraňovať proste vzniku toho upchania, reguluje nadbytočný kožný mas, bojuje proti baktériám, ktoré spôsobujú akné a tlmi začervenanie a zápal, čo je veľmi dôležité. Neviem, či som povedala, ako to volá. Toto sa volá Concentrate Spot Treatment od Merumaya. A teda sú tam 4 dôležité ingrediencie. Je tam kyselá salicylová, ktorú som teda hovorila, že už by malo byť video na blogu. A kyselá salicylová odstraňuje odumreté bunky a uvoľňuje tie pory. Je to taký zlatý štandard, proste, čo sa týka starostlivosti o vyrážky a problematickú pleť. A ich proste vysúša. Potom je tam niečo, čo sa volá Mediacalm, čo je upokojujúca látka, ktorá stimuluje uvoľnenie antiiritujúcich neuromediátorov v pleti. Nepýtajte sa ma, to som vzala od nich, hej. To je nejaká proste špeciálna látka. Potom je tam sitenol, ktorý obsahuje bakučiol, čo je, viete, čo je bakučiol. O ňom je video, ak by ste náhodou nevedeli, zase link je tu. A v popise videa, ale to v skratke je to prírodná alternatíva k retinolu. Nie je to úplne retinol, funguje trochu podobne. Čiže pomáha spomaliť zápalové enzymy a tvorbu mazu a zároveň je antibakteriálny a antimykotický, to je ten sitenol, hej. A potom je tam niečo, čo sú AC.net. A to boje proti výrážkám. Pomáha redukovať veľkosť porov, vybalansovať zvláštnenie pleti, reguláciou kožného mazu, tiež reguláciou hyperkeratózy, čo je nadmerné rohovatenie kože, a bakteriálnej proliferácie, teda množeniu baktérií. Oni ma bojí, nech sa to popisí. A toto je naozaj, že dobre. Toto mi fungovalo celkom dobre aj na také tie hnusné, bolavé podkožné, ktoré proste nechcú vyliesť von, ktoré vás tam bolia, je to celé červené, napuchnuté, tak toto celkom pomáhalo. Toto je 15 ml a treba to spotrebať do 10 ml do 18 mesiacov. Je to proste fajn, šikovné balenie, malá pumpička. A je to proste taký, že ježiš, mám tam ešte? To už skôr není, ale je to proste, že gelik, mala by som si kúpiť. Má to tu ich parfumáciu, ale veľmi, veľmi jemnú. Ona, tá ich parfumácia, ak by ste o tom chceli vedieť viac, má svoj zmysel, má svoj dôvod. Ale hej, pre ľudí s citlivou pleťou to môže byť trochu problém. Ale ak by ste chceli vedieť viac o tej parfumácii, kliknite si na video Merumaya, bude tu alebo v popise videa. Tam sú popísané všetky ich produkty, ale toto, aha, a cena. Pri týchto produktoch je dôležitá aj cena. Toto stojí 15 libier, čo je fajn. A je to priehľadný gelik, dobre funguje naozaj, ak máte napríklad tínedžera alebo tínedžerku, ktorým sa proste začínajú robiť pupáčiky a tak, tak išla by som do tohto, lebo je to naozaj, že dobré. A teda používa sa to tak, že si to lokálne nanesiete ráno, večer, proste na tie miesta, kde potrebujete, a potom proste vrstvíte ďalšiu kozmetiku na čistú pleť. No a potom ako ďalšie tu mám od The Ordinary kyselnú salicylovú, Salicylic Acid Solution. Toto je v zásade čistá kyselná salicylová, 2%, to je maximum, čo môže byť na európskom trhu. Myslím, že aj tak by ste nechceli použiť viacej, lebo proste to by bol prúser. A okrem toho to obsahuje hamamel virčínsky, ktorý je tiež celkom taký, že populárny na problematickú pleť. Toto je klasické proste sérum, je to taký ten gelikovodový niečo, hej. Má to 30 ml, kedysi to máva len 15 ml, ale to už my sme úplne zrušili. Spotreba to treba do 12 mesiacov, je to sklo s pipetkou a toto stojí 5,30, čo je super cena. A teda toto môžete používať aj len lokálne, kyselá salicylová by mala pomôcť proste vám vyčistiť, vytiahnuť tie zapálené pôry a mala by aj možno trochu stiahnuť ten zápal, alebo to môžete jemne trošku použiť na celú tvár alebo na konkrétne miesta, kde máte problematickú pleť. Pre mňa je toto príliš a ani to veľmi na mňa nefunguje. Skôr to má u mňa taký ten opačný efekt, respektive spôsobujeme to problémy, lebo príliš veľa kyselá salicylovej u mňa tú pleť vysušuje, podráždí ju a proste začervená na šúpe sa a tak. Čiže ja sa tomuto skôr vyhýbam. Ale viem, že sú ľudia, ktorí na to úplne prisahajú, že je to super. Čiže naozaj to záleží od toho, že akú máte pleť. Pre moju suchu to nie je úplne ono, ale je to naozaj, že skvelá alternatíva, ak zase máte tínedžera s problematickou pleťou. Toto, ak vy sami máte problematickú pleť, skúsila by som to, ale opatrne, je to naozaj, že silná kyselá salicylová, hej.
Čiže naozaj, že opatrne. A čo sa týka vrstvenia, je to na báze vody, či ide to presne tak, ako som hovorila proste v tých prvých vrstvách, ale naozaj nepreháňajte to s množstvom ani s frekvenciou a intenzitou toho používania, lebo veľmi ľahko sa vám proste môže stať, že sa prehúpnete z toho, že a pomáha mi to, do keľu škodí mi to. Takže opatrne, ale je to kyslá salicová, je super vec, len proste dávajte si pozor na jej tienisté stránky. No a potom tu mám toto od REN, toto je, že Clear Calm Non-Drying Spot Treatment. Keď som toto zbadala, tak sa mi to veľmi zapáčilo podľa popisu a tak aj mám REN celkom rada. Ale nie vždy mi ich produkty vyhovujú. A toto je 15 ml, je to vo fajn tubičke, vydrží to 9 mesiacov otvorené a stojí to 16,95. Obsahuje to kôru vrby, čo je vlastne to, z čoho sa pôvodne vyrábala kyselina salicílová. Potom borovicu morskú a tymián, ktoré majú proste redukovať začervenanie. Xylitol, ktoré má hydratovať to miesto okolo tej výrážky. To je presne to, čo vravím, že je dôležité, aby ste aj hydratovali, aby ste si proste nevysušili celú tvár a tak. A tam by mali byť aj nejaké prebiotika, ktoré proste rebalansujú tú pleť a zabraňujú ďalším proste zápalom. Ale je tam aj kyselina salicílová, je tam chlorela a potom sú tam rôzne oleje. Akože toto je také relatívne komplexné zloženie. Je to proste, že gélik, používa sa zase rovnako proste pri tých veciach. Na báze vody je to takýto gélik. Taký relatívne voňavý, akože v zásade príjemný proste lahučký gélik. Akurát, že na mňa to ale že vôbec nefungovalo. Ja neviem, či to slabé, alebo proste čo, ale ja som nemala pocit, že by to robilo vôbec nejaký rozdiel. Čo znamená, že to ani nevysúšovalo, čo tam dali dobre, ale proste u mňa to jednoducho nefungovalo. Mne sa páči tá myšlienka, páči sa mi to zloženie, na mňa to nefungovalo. To neznamená, že to nebude fungovať na vás. Lebo je to naozaj, že príjemné, nevidím dôvod, prečo by to nemalo fungovať. Neviem presne, koľko je tam kyseliny salicílovej. Všetky tie ostatné ingrediencie vyzerajú, že dávajú zmysel, ale proste nič. Proste nefungovalo. Takže za mňa nie, ja už si to nikdy nekúpim, ale verím, že sú ľudia, ktorým to vyhovuje. No a teraz tu mám dva produkty, ktoré sú z trochu inej kategórie, pretože využívajú síru. Prvé je od Sunday Riley a toto je Saturn Sulfur Spot Treatment Mask. Toto je maska. Obsahuje 10% síru, 4% niacinamid a 1% zinok. Toto je teda maska, má to 15 ml, spotreba to treba do 12 mesiacov. Je to relatívne drahé, stojí to 22,60, čo som našla. A je to vlastne maska, ktorú si dáte cez noc. Môžete ju dávať aj normálne, že ako masku a potom zmiete, ale ja to používam cez noc. A je to fakt, že dobré. Akože tá síra funguje na mňa. Vie mi to pomôcť aj s takými tými hnusnými podkožnými, čo som vravila, že to stiahne ten zápal a pomáha to. A toto je také, že to môžete aj akože preventívne ako tú masku používať na problematické časti tváre. Čiže toto je jedna z mála produktov od Sunday Riley, ktorý sa mi fakt, že páči. Je tam teda 10% na síra, 4% niacinamid. O ňom je video tiež, link bude tu a v popise videa, ale ten teda pomáha, čo tu oni majú? Rozjasňovať pleť a proste pomáha všeobecne s výražkami. A potom je tam zinok 1% a potom je tam, myslím, že zinok je protizápalový. Potom je tam vulkanický bentonín, ktorý má proste vyťahovať nečistoty z pleti a vybalansovať pleť a tak. A potom je tam čajovníkový olej a manukový olej, ktorý proste majú tú pleť aj čistiť a upokojovať a tak. Čiže super. Podľa mňa akože ak mávate také, že prúsery, ktorých sa potom neviete dlho zbaviť, nič z tohto vám nevymaže výražku zázračne cez noc, hej, ale toto dosť pomáha, že stlmi to ten zápal, proste stiahne to, jasné, máte to niekoľko dní, ale nie je to také, že ako niektoré výražky, že s tým bojujete týždeň, dva,
Čiže naozaj toto podľa mňa, že funguje a oplatí sa to vyskúšať. A potom niečo podobné je toto od Malin Goetz, čo je tiež 10% na sulfur pasta, má to 14 ml. Toto má dátum spotreby, toto, ja tu mám že 3,22 a ja som to kúpila niekedy január, február alebo tak nejak. Tento rok, čiže asi rok vám to vydrží. A priznám sa, že som to kúpila nie kvôli tomu, že je to tá síra, ale že to obsahuje gafor. Ja som si proste googlila veci, ktoré obsahujú gafor a toto bolo medzi nimi, lebo mne gafor dosť pomáha. Neviem prečo, ale proste pomáha mi. No a teda okrem toho, že to obsahuje tých 10% síry, tak to obsahuje aj kyselinu salicylovú, ktorá má proste čistiť tie pory. Aj zmenšovať ich. Potom to obsahuje zinok, ktorý má pomáhať s hojením a tiež má zabraniť jazvám. A potom je tam ten gafor, ktorý má upokojovať pleť a proste ju tak dostávať do balansu. A celé to funguje celkom dobre. Ja to mám trošku premiešané, táto tekutina úplne číra, ale jak som to sem prenášala, tak sa to premiešalo. A toto má fungovať, tak to nemáte zamiešať, to je proste len pasta a v tej tekutine je to preto, aby to ostala pasta. A funguje to tak, že to otvoríte, budú tu nejaké prestrihy. Strčíte do toho vatovú tyčinku, naberiete tú pastu a tu si nanesiete na tie miesta a vlastne dávate to na tvár cez noc. Respektive, ja to robím cez noc, ale môžete si to tam capnúť aj cez deň, tak asi s tým nebudete chcieť behať s bielými bodkami po svete, ale proste keď ste doma alebo tak, môžete to použiť. A toto je fakt, že dobré. Vravela som cenu? To si nie som istá. Stojí to 21,47, čo je podobné ako ten Sunday Riley, tá maska, len toto má teda ešte aj ten gáfor. Je to trochu iné, ale tie nejaké také tie kľúčové ingrediencie sú tam viac menej rovnaké. Ono toto okrem toho, čo som vymenovala, nič viac extra v sebe nemá. Ešte sú asi dva produkty takéto, že sú to také pasty. Jedno má Kate Somerville, to som ešte neskúšala, a druhé má Mario Badescu. Mám to v šuflíku, musím to najbližšie, keď sa mi niečo také stane, vyskúšať, lebo to je oveľa lacnejšie, ale toto teda za mňa celkom funguje, je to dobre. No a posledné je toto od Votary, ktoré sa volá, že Blemish Rescue Oil, a je to, že Tamanu and Salicylic. Je tam teda kyselina salicylová a potom je tam zmes olejov. A ten Tamanu olej, alebo to není olej, to je Tamanu extrakt, ktorý je protizápalový a má upokojovať podraždenú pokožku a redukovať zapálenie. A potom je tam ešte aj rýžový olej, bohatý na vitamín E, pre hydratáciu a tak. Myšlienka za tým, ktorá je dobrá, je, že tie výražky zmiznú rýchlejšie, ak ich extrémne nevysušíte, lebo vy keď tú pleť extrémne vysušíte, tak ona proste sa zase začne braniť. To je presne to, čo som vravela na začiatku, že treba proste tú pleť aj zvláčňovať a tak. A tá myšlienka je dobrá, preto sa mi toto aj zapáčilo. Ja mám už zoškrkaný tento. Neviem, prečo som si myslela, že som na to napísala recenziu a nenapísala som. Ale no, má to svoj dôvod. Akože minula som relatívne dosť. Aj to máte použiť pár kvapiek, masírovať si to a tak, môžete to používať, čo ja viem. Aj viackrát za deň, keď potrebujete. Tá myšlienka je teda dobrá, mne to vôbec nefungovalo. Ja potrebujem asi niečo iné na tie výražky. A ďalšia vec je, že toto stojí, originálna extrakt, to stojí 45 eur. Ja som našla, že na tuším Cult Beauty to bolo 39,55. Ale proste veľa. Je to dvakrát tak drahé ako tieto drahé, hej, ktoré stali okolo 20 eur. Čiže je to naozaj, že drahé a nefunguje to. Čiže nebuďte ako ja. Neskúšajte niečo, čo nefunguje. Teda ja neviem, koľko je tam ten kyselný salicylový, ale proste nemala som pocit, že by to s mojimi výražkami niečo robilo, alebo by to urýchlilo alebo niečo, alebo stiahlo začervenanie, tak proste nerobilo to nič, čo neznamená, že nie každému to nefunguje, hej, ale mne to teda nefungovalo, plus keď akože k tomu pridám tú cenu, tak mi to príde, že je celkom blbosť. Čo môžete spraviť, inak, a toto má 15 ml, akože je to také chutné, sklenená fľaštička, toto máte také kapátko, hej, proste kvapnete si jednu, dve kvapky na prs a proste to masírujete. Ups, teraz som ukockala aj seba. Fasa. Aj to tak proste vonia bylinkovo a tak. A je tu dátum spotreby.
moje už dávno po datume spotreby, lebo som to odkladala na recenziu a na toto video, ale proste akože celé je to fajn, len to proste nefungovalo a je to drahé. Ale čo môžete spraviť, je, že si kúpite kyselú salicylovú od The Ordinary a nejaký dobrý olej, napríklad Noily, alebo čo ja viem, ja by som skúsila aj Superstar od Pesla Mortar a proste vždy si dáte tú kyselnú a dáte si aj ten olej a máte podľa mňa to isté. To je môj názor, hej. Za vyskúšanie to stojí, ale toto by som si nekupovala. OK, to by bolo odo mňa na teraz všetko, čo sa týka spot treatment. Stále som neprišla na to, ako to nazvať lepšie po slovensky. Asi tinktúry na vyrážke je najlepšie. Ak máte tipy na nejaké, ktoré by ste chceli, aby som vyskúšala, dajte mi vedieť v komentároch. Uvidím, čo sa dá. Ale ako vravím, to skúšanie mi trvá veľmi, veľmi dlho. Ale určite budú ešte takéto videá, lebo mám ešte nejaké ďalšie. Mám ďalšie, o ktorých sa vraví, že sú naozaj že dobré, tak som zvedavá. Ako som už vravila, kde kúpite tieto, bude na blogu. Link na blogu je v popise videa. Celý zoznam tých, čo som spomínala, je proste v popise videa. Ak náhodou sú na blogu recenzie, tak je tam aj recenzia, kde si môžete detailnejšie prečítať zloženie a tak. A ešte tu musím spomenúť adventné giveaways, ktoré stále asi bežia, lebo ja neviem, natáčam tieto videá dopredu, takže niekedy neviem, kedy budú a tak. A mne začína strašne škvrkať v bruchu. Mala by som sa ísť naobedovať, ale to nepotrebujete vedieť. OK, to je odo mňa na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, aha, niečo som ešte zabudla. A ak máte nejaké otázky, tak neváhajte, pýtajte sa v komentároch, ak vám vedieť, tak odpoviem. A to už je odo mňa naozaj na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau.